Dobrý deň, prajem vážení kolegovia. Vítam vás na tlačovom briefingu ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka. Vítam medzi nami aj štátneho tajomníka ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Borisa Ažaltoviča. Naši dnešní hostia vám predstavia naviazanie finančnej pomoci, prvej pomoci na COVID-automat. Nech sa páči, pán minister. Vážené dámy a páni, vláda pred chvíľou schválila naviazanie prvej pomoci na tzv. COVID-automat a stanovila podmienky, aby každý až do konca tohto roka vedel presne predvídať, v akej covidovej situácii na akú pomoc bude mať nárok. Na úvod by som chcel informovať, že teda k 7. júnu bolo doteraz vyplatených 1 736 000 000 eur z prvej pomoci a chceli sme vytvoriť do začiatku roka čitateľné a predvídateľné prostredie, aby každý vedel do momentu, kým sa spustí ten tzv. Trvalý Kurzarbeit, ktorý bude platiť od 1.1., ako sa bude vyplácať pomoc. Vo fáze 0, kedy vlastne pomoc nebude vyplácaná, to je fáza 0 je taká, že epidemiologická situácia je priaznivá, teda ekonomika môže fungovať normálne. Zjednodušene povedané, žiaden z okresov nie je v prvom až štvrtom stupni varovania podľa COVID-automatu a zároveň v stupni monitoring je aspoň 40 okresov. Vtedy sa pomoc neuplatňuje. Fáza 1. Nie je vyhlásený celonárodný COVID-automat, ale v stupni monitoring je najviac 39 okresov a súčasne na prvom a štvrtom stupni varovania tu sa mi zdá, že máme preklep. Pôjdeme opačne na to, aby to bolo úplne zrejme. Keď máme červenú alebo bordovú farbu celoslovenské, keď máme čiernu alebo bordovú farbu, to znamená, sme v najhoršom ohrození covidom, či sme na treťom alebo štvrtom stupni varovania, tak v takom prípade sa bude vyplácať to, čo platí aj dnes, prvá pomoc 2+. Vypláca sa všetko tak, ako je to dnes. V prípade, že sa epidemiologická situácia zlepší a sme v červenej alebo rúžovej farbe celoslovensky, vypláca sa prvá pomoc plus bez opatrenia 3B. V prípade, že sa situácia zlepší, to znamená, že podľa celonárodného automatu, a to by som poprosil pána štátneho tajomníka, aby upresnil tie podmienky, budeme vyplácať prvú pomoc, to znamená tú úplne prvú verziu, ktorá bola na jar minulého roku. A kedy sa nevypláca pomoc, to už som povedal. Teraz poprosím pána štátneho tajomníka, aby stanovil vlastne, aby povedal, aké pravidlá sú vtedy, keď vyplácame prvú pomoc. Ministerstvo práce a úrady práce budú vyplácať prvú pomoc v prípade, ak nie je vyhlásený celonárodný COVID-automat, to znamená, nie sme v prvom a štvrtom stupni varovania a zároveň neboli naplnené podmienky na vypnutie prvej pomoci. To znamená, aspoň jeden z okresov sa nachádza v stupni varovania 1 až 4. V takom prípade stále vyplácame prvú pomoc. Až keď žiaden z okresov nebude v stupni varovania 1 až 4, až vtedy bude možné vypnúť prvú pomoc. V praxi to znamená, ďakujem veľmi pekne, v praxi to znamená, že po dnešnom schválení v júli prechádzame na prvú pomoc. To znamená, že máme prvú pomoc plus, prvú pomoc 2+. V júli prechádzame na prvú pomoc bez opatrenia 3B. Čiže v júli ešte budú môcť žiadať samozrejme všetky oprávnené osoby prvú pomoc plus za jún, ale v auguste už budú za júl žiadať o prvú pomoc. Taká je momentálne epidemiologická situácia. Ten rozdielovník bude v tom, že môže sa stať, že sa epidemiologická situácia v priebehu mesiaca zmení. Bude sa počítať to, ktorých dní je viac. To znamená, keď je väčšina dní v mesiaci v tej horšej situácii, myslím, čo sa týka, čo ja viem, je v bordovej, alebo v červenej, alebo v rúžovej, tak sa bude počítať v tom danom mesiaci stupeň prvej pomoci. Toľko asi na úvod, nech sa páči. Vaše otázky.
Dobrý deň, Lenka Ježová Teatri. Koľko odhadujete, že by mohlo respektíve firmy mať záujem o takúto pomoc? Po prípade, už ste pripravení vyhodnotiť, koľko by mohla stáť tretia vlna? Tretiu vlnu nemáme odhadnutú. Máme, takto, neviem ju odhadnúť presne. My ju odhadujeme tak, že okrem tých peňazí, ktoré už máme k dispozícii, v tej novele štátneho rozpočtu bolo daných približne 244 miliónov navyše ako rezerva. Nazvime to na to do konca roka, aby sme dobehli v prípade nejakej vlny. Presne ju odhadnúť nevieme, ale nejako sme sa ju snažili nakalkulovať. Počítame s tým, že bude nižšia ako táto v prvých 4 mesiacoch tohto roku vzhľadom na percento zaočkovanosti populácie, ktoré sa zvyšuje. Ešte ak by som mohla aj k inej téme. Dnes máte na stole aj odvolávanie šéfa inšpekcie. Keby ste mohli komentovať tú situáciu momentálne, ako to vnímate celé? Tak vzhľadom na to, že je postavený mimo služby, tak považujem za logické, že minister vnútra dá návrh na jeho odvolanie. Napriek tomu skôr mi ide o také vaše súkromné názory na to, že kde až siaha možno takáto korupcia. Je to predsa len človek, ktorý bol aj prítomný na tých neoficiálnom stretnutí, ale respektíve neverejnom stretnutí. Nepoznám, z čoho presne je obvinený. Mám iba mediálne informácie. Dúfam, že všetky podozrenia, ktoré sa týkajú akejkoľvek trestnej činnosti príslušníkov policajného zboru alebo inšpekcie, budú rovnako dôsledne preverené a že žiadne z takýchto podozrení sa nebude zametať pod koberec. To je jediné, čo sa dá asi k tomu povedať. Ak môžem, pán minister, Straňová televízia, joj, vraj sa budete ešte rozprávať aj o tých letných táboroch. Mňa z vašej pozície, možno ministra práce, mnohé tie tábory sú aj pre sociálne slabšie deti a tak ďalej. Diskutuje sa o tom, ako tie testy hradiť, nehradiť, kto ich má hradiť, čiže váš postoj k tomu. A či sa to má teda týkať aj denných táborov, alebo len tých, kam idú deti. Presne tak. Áno, diskutujeme o tom aj s pánom ministrom školstva, aj s pánom ministrom zdravotníctva. Moje stanovisko je také, že na základe skúsenosti detí zo sociálne slabšieho prostredia, oni by boli ochotní, tí organizátori táborov, znášať aj opakované testovanie, keď je to, dajme tomu, týždňový tábor, antigenovými testami. S tým majú skúsenosť, vedia si to zabezpečiť a je to aj finančne lacnejšie, ale nevedia zabezpečiť to testovanie PCR testami. Ďalšia možnosť, ktorá je, a o čom diskutujeme aj s pánom ministrom zdravotníctva a školstva, že by možno ten variant tých kloktacích testov sa dal nejakým spôsobom zabezpečiť. Tam je jedine problém s logistikou, že ako v lete vlastne zabezpečiť zvoz tých vzoriek na testovanie. Ja by som osobne preferoval to, že nech je tam nejaká frekvencia antigenového testovania, že to by hada mohlo stačiť, ale posledné slovo musia mať hygienici a epidemiológovia. Ak môžem politicky ešte, strana SaS poslala výzvu, kde vyzýva pána Heráka, aby sa vzdal mandátu poslanca. Z vášho pohľadu, týka sa to, jeho obvinenia sú vážne vo vzťahu k práci s deťmi a takýchto aktivít, je toto dôvod, aby sa poslanec vzdal mandátu? Nepoznám to jeho obvinenie, nechcem sa vyjadrovať iba na základe informácií, ktoré som mal z médií. Viem, že kolegovia Voľano sa s ním o tom bavili, ja som tu možnosť nemal, čiže naozaj sa neviem k tomu vyjadriť. Jedinú informáciu, ktorú mám, je z médií. Ja sa chcem spýtať ešte na pána Mikulca. On povedal, že v pondelok by pravdepodobne malo byť to stretnutie aj s vami, aj s premiérom. Že, či teda o tom viete? Neviem o tom, ale nemám problém. Ja sa rozprávam aj s pánom Mikulcom, aj s pánom premiérom priebežne v priebehu celého týždňa. Čiže ak má byť pondelok, nech sa páči. Aká je dohoda v klube Sme rodina, čo sa týka hlasovania? Klub bude zasadať, pokiaľ viem, v pondelok. Ešte sa chcem spýtať na stranu Za ľudí. Ale viem vám povedať teda, že vzhľadom na to, že sme koaličný partner a súčasťou dohody v koalícii je akejkoľvek, aj v tej našej je, že sa nepodporujú návrhy na odvolanie koaličného ministra, návrhy na odvolanie zo strany opozície, tak predpokladám, že to stanovisko nášho klubu bude v tomto zmysle. No ale pán Pčolinský a pani Pčolinská otvorene povedali, že budú proti ministrovi. Premiér už povedal, že to bude porušenie koaličnej zmluvy, že to bude mať následky. Či viete, aké následky? Vyčkajte do pondelka. Ešte sa chcem spýtať na stranu Za ľudí, akým spôsobom, vidíme, že Veronika Remišová tu nie je, ale ako to vnímate aj tie? Nie, je tu. Je to tu? Bola iba na začiatku, myslím, jeden bod alebo dva zastupoval pán štátny tajomník, ale je normálne. A aká je tam atmosféra? Viete čo, ja si myslím, že atmosféra je pokojná a pracovná. Ja teda nemám problém, napriek tomu, že máme v mnohých veciach úplne odlišné názory,
vecne komunikovať s pani podpredsedničkou vlády Remišovou ani s pani ministerkou spravodlivosti. Ale to si musia naozaj vybaviť oni sami vnútri v záľudí. A čo si myslíte o tých vyjadreniach, že Veronika Remišová otvorene teda povedala Marii Kolíkovej, že bola v podstate súčasťou tých Ficových kauz? Mm-hmm. Sú to silné vyjadrenia? Ako takto môže fungovať? A ako potom s kým vy vlastne rokujete? S ktorou stranou? Z tých dvoch krídiel? Takto, že to, čo oni na seba povedia, to asi nech vysvetľujú oni. Ja nevidím žiadny praktický problém. Skoro na všetky koaličné rady od začiatku nášho fungovania chodila predsedníčka klubu pani Žitňanská, chodí aj teraz. Chodila pani ministerka spravodlivosti, chodí aj teraz. Chodila pani predsedníčka a ministerka pre investície, regionálny rozvoj a informatizáciu pani Remišová, chodí aj teraz. Žiadny praktický problém ja nevidím. Ako si to oni medzi sebou vydiskutujú, to je ich vec. Pán Krajniak, ja by som sa chcel ešte spýtať tej prvej pomoci. Ako to bude s tými prevádzkovateľmi, ktorí majú prevádzky vo viacerých okresoch? No momentálne si myslím, že z hľadiska tohto nastavenia automatu to není žiadny problém. Jediné, čo sa bude týkať, že či on napríklad bude mať zakázané pôsobiť rozhodnutím hlavného hygienika v niektorých situáciách, dajme tomu kvôli karanténam a tak. No a vtedy bude mať možnosť si uplatniť pomoc. Nebudú tam žiadne, pokiaľ... On si môže žiadať o prvú pomoc na každú prevádzku osobitne. A to si vlastne, títo podnikatelia budú musieť rátať tie dni sami, alebo ako to bude vlastne... Nie, to sa... Kto to bude vlastne kontrolovať? Nie, raz... Takto, že myslíte, že teraz čo? Že v jakej sme fáze tej pomoci? Sme fáze pomoci, to bude zrejme, pretože na konci mesiaca bude úplne zrejme. Viac dní bolo takých, alebo takých. Čiže bude jasné, že sme v ktorej fáze pomoci sme. A čo sa týka toho, on si vždy musí, napríklad keď uplatňuje prekážky v práci na svojich zamestnancov, tak on si to vždy musí počítať, lebo on to nemusí že na deň žiadať, on to môže aj na hodiny žiadať. Čiže on si to vždycky eviduje, že na aký čas žiada o tú pomoc. Nie je to trošku také dotovanie podnikateľov. Dneska máme podmienky naozaj tak uvoľnené, že aj reštaurácie môžu mať otvorené na terase, v interiéri, čiže nebráni im nič, aby naplno podnikali. Práve že bráni, pretože dodnes máte obmedzenie napríklad, koľko ľudí môžete mať v jednotlivých prevádzkach alebo v rôznych typoch prevádzok, koľko môžu sedieť, ako vzdialení, máte rôzne podujatia, čiže ešte stále tie obmedzenia existujú. Ale na to, aby sme každému, povedzme, prispievali stovky eur mesačne? Počkajte, ale za čo? Keď má človeka... Výpadky, lebo to naozaj môžu byť aj objektívne výpadky. Nie. To je princíp Kurzarbeit vo všeobecnosti, že vy uplatňujete, vy si môžete požiadať o pomoc iba na človeka, ktorého nepotrebujete, za normálnych okolností by ste ho museli vyhodiť, ale takto prispievate aj vy sám na toho zamestnanca a štát vám k tomu takisto prispieva. A ten zamestnanec sa tiež na to skladá, čiže to si myslím, že je v poriadku. Ešte sa chcem opýtať na pána Heráka. Tie obvinenia súvisia aj s deťmi z detských domovov. Či sa o to budete vy osobne nejako zaujímať, či urobíte nejaký prieskum, povedzme? Prieskum? Prieskum, alebo teda či kontrolu, lebo naozaj... Zaujímam sa o to, pretože je známe, že pán Herák dlhé roky takéto tábory organizuje. Musím povedať, že zatiaľ neviem potvrdiť zo žiadnych informácií, ktoré mám, že by sa niečo takéto potvrdzovalo, ale to neznamená, že musí mať všetky informácie. Preto som v tomto veľmi opatrný. Na druhej strane tie obvinenia sú pomerne vážne. Saska už vyzvala pána Heráka, aby sa vzdal aj mandátu. Neviem, naozaj úprimne neviem, že presne z čoho je obvinený a aké sú tam dôkazy, preto sa k tomu nechcem vyjadrovať. Váš ale osobný postoj vzhľadom na takéto vážne obvinenia, hovorilo sa o vláde zmeny, o nejakej transparentnej vláde, inej novej politickej kultúre. Je v poriadku, že človek obvinený z takto vážnych zločinov je naďalej poslancom? Ja neviem, na základe čoho je obvinený naozaj, a nechcem sa vyjadrovať ku osudu konkrétneho človeka.
bez ohľadu na to, či to je, teraz to nazvime to, že podozriví, alebo sú to aj potenciálne obete, bez toho, aby som mal k tomu nejaké bližšie informácie, ja ich nemám. Polícia ale nevznáša takéto obvinenia iba na základe nejakého tvrdenia. Vyzerá to tak, že majú aj nejaké dôkazy. Aký signál to vysiela obetiam sexuálneho zneužívania, pokiaľ všetci poprední činitelia sa zastávajú takéhoto človeka? Ešte raz, no ja nemám pocit, že sa o niekto zastáva. Práve naopak, ja si myslím, že aj v našom rezorte každej potenciálnej obeti akéhokoľvek násilia, či už je to žena, alebo je to dieťa, či už je to obťažovanie, alebo podozrenie na sexuálne násilie, alebo čohokoľvek, alebo akýkoľvek spôsob aj psychického týrania, my samozrejme takej osobe poskytujeme podporu a všemožne sa jej snažíme pomôcť. Na druhej strane nie som orgán činný v trestnom konaní, aby som teraz vynášal nad pánom Herakom rozsudky. KOZ podávate s poslancov návrh na ústavný súd v súvislosti so zmenami v zákonníku práce. Ako vnímate tento krok? Majú na to oprávnený dôvod? Tak každý poslanec má právo, ak sa jej zozbiera 30, dá podnet na ústavný súd. Je to bežné aj v minulosti. Ak nás ústavný súd vyzve, budeme argumentovať, dáme k tomu svoje stanovisko, tak ako doteraz vždy v minulosti a budeme rešpektovať, ako ústavný súd rozhodne. Je to bežná prax, je to ústavná prax. Keď sa poslanci rozhodli preskúmať takýto návrh, je to ich právo a ak nás ústavný súd vyzve, my sa k tomu vyjadríme a dáme naše argumenty. Ďakujem veľmi pekne všetkým a želám pekný deň.